Dvaja Tesla boti, hej? Bah. Čo je, kto je dvojka? Alebo čo je dvojka? To sú levely, jak ja som pochopil. Aha. Joj, to ovládanie je krásne. Hej, dívej sa na mňa. Musím sa niečo pozerať, kamo. To čím robíš? F-kom? Pravím. Jebe ti. Jaký máš vyznačený symbol? Ja mám tú šipku do hora. Hej, ono to potom ešte ti iba, ja som si to istý, že to iba vysvetľuje. Aha. Oh fuck me. Mám tam znak ako... Ja vidím nejaký maze, kamo. Jaký maze? Jej maze, hej. Preklikávaj sa nad tým naľavo. Vidíš ručičky, blokujem. Ja mám... nemám vybrať svoj znak. Aha, dobre, pardon. Ale to sa posral, dobre, pohoda. Ja som dostal infarkt. Rozumiem. Mám znak, taký kruh a v strede také 5 štvorcov, ktoré sú áno, presne. Ja mám také dva tridenty, čo idú od seba. Ja mám také, presne to. Dobre. Vole. Ja mám M-ko nad sebou čiara. Ja mám kruhy v kruhoch. Čo máš anal, super. Som dúfam, že budem musieť popisovať. Toto je free viny. Ono to má voice, kamo, voice acting. Bacha na to. They'll show you where those things are. You can place a blockade to slow them. If something is near your door, vote, and if just... Kde sú naše dvere? Má dva levely? To je na dlho. Hej? Dobre. Nemá to dva levely len. Počítal druhý? Ne, tu dobre. No. Survival progress 10%. Takže to má 10 levelov, keďže 10%. Maze game. Without getting into bomb, dobre. Ja mám v strede bombu. Ja mám hore... To mi každý ide. Dobre, nemáme to každý zvlášť. Ja mám v strede bombu. Začni ma kopať. Ja si myslím, že to... Máme iba my. No dobre. Teraz je priamo pod nami. Takže... Takto. A teraz späť. Yes! Ty vole, no kde máš ty bomby? Druhý row, štvrté. Tretí row, druhé. Počkej, ale nemáme aj my pičoviny skanovať asi nie, že? Nie. Môžeme sa posunúť teraz dole pod seba? Áno. A môžeš plnú lineu dole, jak u mňa minimálne. A teraz doprava koľko môžeš ísť? Môžeš o dve doprava. Môžem ísť hore? Môžeš. Môžem ísť znova hore? Áno. Môžem ísť úplne doprava? Áno. Môžem ísť úplne dole? Áno. Ja som čakal, kedy nás to skope iba. A ja celkom. Keď si šiel pozadu. Máme naľavo dvere! Áno, My musíme dvere pikovať. Aha, dobre, no. Something crawling in the vents, pozri sa na seba. Do piče, toto je jumpscare, sa poserem. Don't just flash randomly. Only do it if you hear something up there. Stay sharp. Ale tie šoky sú skvelé, no? Vždycky tie randomné šoky. Podľa mňa by mali urobiť Welcome to the Game multiplayer. To by bola tiež halus. Zapnem? Dobre, už si zap. Jo. Hviezdička mám ja? Ja mám hviezdičku. Ja mám taký Y. Ja mám fajku. To bola fajka. Do No ja mám... Mesiac, hviezda, mesiac a taká pičovina.
taký divný, no presne to. Kvetko. Ja mám 4x na sebe nadrbané. Ja mám... Dole vpravo, blokni ho. Dobre. Blokol som ho. No, ty máš čo? Také 4... Ty vole! Ja som sa bol pozeral do toho počítača a za chvíľu som počul len výkrik. Ja si dávam.